Vážený pán predseda, vážení páni podpredsedovia, vážené pani poslankyne, vážení páni poslanci, ctení hostia Rudolf Bauer, prvý predseda Košického samosprávneho kraja, pán Zdenko Trebuľa, druhý predseda Košického kraja, vážené dámy a páni, prajem vám príjemné dopoludnie a srdečne vás vítam na slávnostnom 11. zasadnutí Zastupiteľstva Košického samosprávneho kraja. O prednesenie slávnostného príhovoru v tejto chvíli poprosím predsedu Košického samosprávneho kraja Rastislava Trnku. Vážený pán Rudolf Bauer, vážený pán Zdenko Trebuľa, vážení vzácni hostia, vážení podpredsedovia, vážené pani poslankyne, vážení páni poslanci. Dnes, 23. apríla, sa stretávame pri výnimočnej príležitosti, a to je 100. výročie od zasadnutia prvej veľžupy košickej, zasadnutia zastupiteľstva, ktoré vzišlo z prvých demokratických regionálnych volieb, v rámci ktorých mohli hlasovať aj ženy, čo bolo na tú dobu naozaj výnimočné a predbehli sme mnohé krajiny v Európe. Veľžupa košická mala mnoho kompetencií a naozaj zasiahla do rozvoja vtedajšieho Československa na východnom Slovensku, a táto veľžupa obsahovala okrem vtedajšieho Košického kraja aj časť Prešovského samosprávneho kraja v súčasnosti. Za toto obdobie, kedy mala na starosti naozaj mnoho kompetencií od poľnohospodárstva po budovanie ciest a železníc, naozaj založila mnoho inštitúcií a na ich základoch v podstate stojíme dodnes. Za to si zaslúži veľžupa košická naozaj čestné uznanie a jednoducho poďakovanie za to, akým veľkým a levým dielom prispela k rozvoju východného Slovenska. Zároveň v zastupiteľstve veľžupy košickej mali zastúpenie rôzne menšiny, či už maďarská, rusínska alebo židovská. Veľžupa košická sa riadila demokratickými princípmi a princípmi tolerancie. Aj preto som veľmi rád, že môžeme nadviazať v rámci Košického samosprávneho kraja na tieto princípy a budovať ďalej tento odkaz, ktorého základom naozaj v rámci regionálnej samosprávy bola táto župa. V dnešnej dobe má Košický samosprávny kraj na starosti naozaj mnoho kompetencií, od budovania ciest cez podporu cestovného ruchu až po regionálny rozvoj. A v rámci týchto kompetencií som veľmi rád, že sa nám darí pri zachovaní týchto demokratických princípov budovať a rozvíjať východné Slovensko. Aj preto som veľmi rád, že dnešný deň sa môžeme obzrieť do minulosti a poďakovať tým, ktorí prispeli veľkým dielom alebo veľkým prínosom na budovaní tejto histórie a na rozvoji východného Slovenska. Som preto veľmi rád, že dnes budeme môcť hlasovať o udelení prvého občianstva Košického kraja Rudolfovi Šusterovi, ktorý naozaj bol prínosom nielen v rámci mesta Košice, Košického kraja, východného Slovenska, ale aj celého Slovenska. Zároveň som veľmi rád, že budeme môcť schváliť udelenie čestného titulu, v podstate čestného titulu historickej osobnosti Jánovi Kňazovickému, ktorý vykonal prvú transfúziu krvi na území Slovenska a pochádzal z nášho územia. Takže veľmi pekne ďakujem za to, že týmto osobnostiam môžeme poďakovať v dnešný symbolický deň
a zároveň stavať na historických princípoch, ktoré položila veľžupa Košická 23. apríla 1924. Veľmi pekne ďakujem a teším sa na to, že budeme môcť budovať aj do budúcnosti Košický kraj na týchto základoch a spoločne aj spolu s národnostnými menšinami, aj s ďalšími záujmovými skupinami, ktoré pôsobia na území Košického kraja, budeme môcť pokračovať v tomto historickom odkaze. Ďakujem. Vážené poslankyne, vážení poslanci, ešte raz vás vítam na dnešnom 11. zasadnutí zastupiteľstva Košického samosprávneho kraja. Toto slávnostné zasadnutie má aj krátku pracovnú časť, preto mi dovolte, aby som vás informoval, že z dnešného slávnostného rokovania sú ospravedlnení pán poslanec Bečarik, Gurbalová, Kálová, Kaplan, Kokarda, Mihalečko a z 57 poslancov zastupiteľstva Košického samosprávneho kraja je podľa prezenčnej listiny prítomných 41, čo je nadpolovičná väčšina zastupiteľstva a teda zastupiteľstvo je uznášania schopné. Týmto otváram 11. zasadnutie zastupiteľstva Košického samosprávneho kraja. Za overovateľov zápisnice dnešného zasadnutia určujem poslancov pána poslanca Martina Hrunku a pána poslanca Miloša Ihnáta. V súlade s paragrafom 52 odseku 2 rokovacieho poriadku zastupiteľstva dovolím si vás informovať, že na rokovaní v historickej sále sa hlasuje bez použitia hlasovacieho zariadenia. Hlasy spočítajú skrutátori určení z poslancov zastupiteľstva. Za skrutátorov určujem poslancov pána poslanca Pavla Burdigu a Jozefa Andrejčáka. Návrh programu dnešného zastupiteľstva bol pripravený v súlade s paragrafom 26 rokovacieho poriadku zastupiteľstva Košického samosprávneho kraja a materiál Udelenie čestného občianstva Košického samosprávneho kraja 2024 vám bol sprístupnený na internom portáli v aplikácii Digitálne zastupiteľstvo a tiež aj na webovej stránke kraja dňa 12. apríla 2024. Z dôvodu, že slávnostné zasadnutie zastupiteľstva Košického samosprávneho kraja bolo zvolané podľa paragrafu 27 odseku 3 rokovacieho poriadku, program zasadnutia nemožno doplniť ani meniť. Dávam hlasovať o programe 11. slávnostného zasadnutia zastupiteľstva KSK. Preto poprosím, hlasujte o tomto programe, ako bol predložený. A teraz, kto je za? Tak. Kto je proti? Kto sa zdržal? Ďakujem. Konštatujem teda, že program slávnostného zastupiteľstva bol schválený. Na základe dohody predsedov poslaneckých klubov boli do návrhovej komisie delegovaní páni poslanci Roman Matoušek a pán poslanec Jozef Želinský. Návrhová komisia predniesie návrh uznesenia k jednému bodu dnešného rokovania. Prejdime teda k hlasovaniu o zložení návrhovej komisie. Poprosím, kto je za tento návrh, aby návrhová komisia pracovala v tomto zložení. Kto je proti? Kto sa zdržal? Konštatujem teda, že návrhovú komisiu máme schválenú na tomto slávnostnom rokovaní zastupiteľstva Košického samosprávneho kraja. Môžeme teda prejsť k bodu číslo 2, a to je udelenie čestného občianstva Košického samosprávneho kraja 2024. Vážené poslankyne, vážení poslanci, na rokovanie slávnostného zasadnutia je predložený materiál, ktorý som už spomínal, udelenie ocenenia čestného občianstva
Košického samosprávneho kraja v roku 2024, emeritnému prezidentovi Slovenskej republiky v rokoch 1999 až 2004 Rudolfovi Schusterovi pri príležitosti jeho významného životného jubilea 90 rokov a za celoživotnú snahu o rozvoj kraja a aj mesta Košice. Zastupiteľstvo Košického samosprávneho kraja môže udeliť ocenenie Čestné občianstvo KSK, ktorá obzvlášť významným spôsobom prispela k rozvoju Košického kraja, obohatila ľudské poznanie vynikajúcimi tvorivými výkonmi a zaslúžila sa o rozvoj a priateľstvo medzi národmi, regiónmi a verím, že všetci sa zhodneme na tom, že Rudolf Schuster takouto osobnosťou je. Málo kto zanechal v Košickom kraji takú stopu ako pán prezident Rudolf Schuster. Po výsledkoch jeho práce nemusíme dlho pátrať, stretávame sa s nimi po celom kraji a zároveň ich predstavujeme v publikácii vydanej pri tejto príležitosti. Titul Čestné občianstvo Košického samosprávneho kraja mu udeľujeme ako prvému v histórii župy. Otváram k tomuto materiálu rozpravu. Nech sa páči. Ak sa nikto nehlási, poprosím návrhovú komisiu o prednesenie návrhu na uznesenie. Dobrý deň sa praje. Dovolím si prečítať návrh na uznesenie. Zastupiteľstvo Košického samosprávneho kraja schvaľuje udelenie čestného občianstva Košického samosprávneho kraja v roku 2024 jeho eminencii prezidentovi Slovenskej republiky Rudolfovi Schusterovi. Ďakujem pekne. Prosím, hlasujte za tento návrh uznesenia. Kto je za? Kto je proti? Kto sa zdržal? Ďakujem pekne. Konštatujem teda, že toto uznesenie bolo schválené a čestné občianstvo KSK sme udelili pánovi prezidentovi Rudolfovi Schusterovi. Vážené dámy, vážené páni, týmto sme ukončili pracovnú časť rokovania a pristúpime k slávnostnej časti. Vážený pán predseda, vážení páni podpredsedovia, pán kontrolór, teraz vás poprosím, aby ste sa usadili v hľadisku a spoločne s ostatnými prítomnými si vychutnali kultúrny program. V programe slávnostného zastupiteľstva teda budeme pokračovať kultúrnym programom, ktorý pripravili študenti konzervatória Jozefa Adamoviča v Košiciach pod vedením pána riaditeľa Roberta Galoviča. Flautové trio predniesie dielo slovenského skladateľa Alexandra Kríža. Dámy a páni, nech sa páči sonatína.
Ďakujem veľmi pekne študentom konzervatória Jozefa Adamoviča v Košiciach za kultúrny program. No a krížová sonatína bola zároveň aj akýmsi dôstojným antré pred privítaním dnešných vzácnych hostí. Dámy a páni, privítajme prosím autorov publikácie Historická osobnosť regiónu dr. Jan Kňazovický, pánov Rudolfa Schustera a Miloša Kňazovického. Poprosím potlesk. Doktor Jan Kňazovický povedal: v Košiciach som mal prvýkrát v živote vytvorený priestor a podmienky pre prácu, ktorá sa stala náplňou môjho života. Jeho však sprevádzali pochybnosti, či zvládne náročné medicínske povolanie, či bude schopný citlivo a s porozumením liečiť ľudí. No nezastal a povedal si: máš hlavu, si zdravý, nuž to musíš dokázať. A veru dokázal. Doktor Jan Kňazovický je fenomén, ktorého práca a odkaz inšpirujú dodnes. Z tejto inšpirácie vznikla aj publikácia Historická osobnosť regiónu, ktorú na dnešnom zasadnutí zastupiteľstva s hrdosťou, ale aj vďakou a pokorou slávnostne predstavíme. Doktor Jan Kňazovický inšpiroval mnohých, o čom svedčí napríklad aj dokument z roku 1980 s názvom Život v znamení skalpela. Dámy a páni, pozývam vás pozrieť si z neho krátku ukážku. Profesor dr. Ján Kňazovický je svojráznou osobnosťou slovenského i československého lekárskeho sveta. Chirurg bez náznaku kompromisu, prísne disciplinovaný voči sebe aj iným, patrí medzi prvých bádateľov a organizátorov v zdravotníctve u nás. Starý človek by mal byť plný optimizmu, veď má taký veľký poklad, ktorý si už vie dostatočne vážiť. Život. Ja čím som starší, tým som optimistickejší. Hej, mám už 86 rokov, ale to ma nebolí. Prv, než som bol promovaný, konal som samozrejme už aj ja nejakú tú prvú operáciu. No tá operácia nebola nejaká veľká, určili mi amputovať jeden palec. Ja som samozrejme teda to pokladal za ohromnú udalosť v mojom živote. Hrabal som sa v knihách 3 dní, bol som nervózny, nespal som. No ale konečne predsa som len ten palec nejakým spôsobom teda odfidlikoval. No ale sám som nebol veľmi spokojný a ešte menej boli spokojní tí moji predstavení, teraz tým mojim slávnym prvým výkonom. Veľa rokov mu škola dávala ilúzie, že nestarne. V každom novom semestri sa stretával s rovnakou mladosťou. Prispôsoboval sa nemennosti. V oceáne času je preňho mladosť skalou, o ktorú sa stále trieštia nové vlny, ktorá sa však nehýbe ani neopotrebúva. Vždy sa v duchu vrátim k básnickému vzdychu Vergília Eneide. Sunt lacrimae rerum, ktorý tak nádherne zhudobnil František Liszt a ktorý má vám pripomínať: sú na svete ešte slzy, je ešte súcit s nešťastím ľudským. Pre môj odborný rast veľa znamenal môj prestup na kliniku profesora Kostlivého, ktorému môžem ďakovať, že som sa naučil vedecky myslieť a konať. Bol to človek, ktorému Slovensko môže ďakovať, že vytvorila sa a zostala slovenská chirurgia a boli vychovaní slovenskí chirurgovia. Na jeho klinike a z jeho podnetu som sa dostal vlastne v živote k prvej transfúzii krvnej, ktorá bola prvou transfúziou na Slovensku. Život ma naučil skromnosti. Človek
síce musí chcieť od života veľa, ale sám by sa mal uskromniť a vedieť sa tešiť z malých radostí. Čítal som jednu krásnu vetu od aténskeho filozofa, jak krásnym tvorom je človek, keď je opravdivým človekom. A ja som chcel ním byť. Ale som si bol vedomý, že aj najdlhšia cesta začína prvým krokom. Keď ju začneme zlým smerom, nikdy nedvojdeme cieľa. Často som sa zamýšľal, čo je to vlastne šťastie. Pre mňa šťastie znamená stáť na vysokých končiaroch a sedlách, tej verebnej tichosti, myseľ nechať voľne ubiehať a šťastie nikdy nehľadať. Ďakujem veľmi pekne. Pevne verím, že sa nám podarilo dotvoriť túto výnimočnú atmosféru, v ktorej teraz poprosím predsedu Košického samosprávneho kraja Rastislava Trnku a zároveň autorov publikácie Rudolfa Schustera a Miloša Kňazovického, aby pristúpili k slávnostnému predstaveniu a samotnému krstu publikácie Historická osobnosť regiónu doktor Jan Kňazovický. Začneme príhovorom pána predsedu. Ďakujem pekne. Tak uvedenie tejto publikácie do života je takým symbolickým, nechcem povedať, že završením, ale míľnikom v tom, ako kedysi, alebo na akej úrovni kedysi bola pred niekoľkými desiatkami rokov medicína. Nechcem povedať teraz, že v Košiciach alebo v Košickom kraji, ale na východnom Slovensku. Myslím si, že toto je len taký symbolický míľnik toho, na akej úrovni sa východné Slovensko niekedy nachádzalo a myslím si, že hovorí aj o tom, aký potenciál má východné Slovensko a osobnosti v rámci východného Slovenska. Osobnosti, ktorých možno mená ešte teraz nepoznáme, ale máme tu mnoho ľudí, ktorí majú obrovský potenciál byť takýmito milníkmi v budúcnosti. Preto som osobne veľmi rád, že na takýchto príkladoch môžeme stavať a môžeme prezentovať úroveň a vyspelosť celého východného Slovenska. Patrí týmto ľuďom jedna obrovská vďaka za to, čo urobili a vďaka za to, čo nás učia a aký odkaz nám nechávajú. V tomto prípade od Jana Kňazovického ste si mohli vypočuť, že je dôležité, akým správnym smerom a za akým cieľom vykročíte, pretože ak to urobíte nesprávne, tak celý ten postup vlastne je zlý a jednoducho do cieľa sa nedostaneme. Takže ja nám všetkým prajem, aj všetkým osobnostiam a potenciálnym osobnostiam v dnešnej dobe prajem, aby vykročili tým správnym smerom, alebo k tomu správnemu cieľu a jednoducho, aby k nemu aj došli. A čo si ja beriem ako také osobné ponaučenie, tak to je to, som to nevedel nikdy naformulovať, ale teraz po tomto príspevku je to už jasné. Čím som starší, tým som optimistickejší. Takže prajem nám všetkým, aby sme boli stále viac a viac optimistickejší a prekonávali tým optimizmom všetky prekážky, ktoré sú nám dávané do cesty. Takže gratulujem a verím, že v budúcnosti budeme mať mnoho takých osobností, ktorých budeme môcť oceniť. Ďakujem.
Ďakujem pekne, nuž a túto chvíľu obohatia svojimi osobnými vyznaniami k osobnosti doktora Kňazovického aj samotní autori publikácie. Poprosím najprv o slovo pána Rudolfa Šustera. Vážený pán predseda, bývalí predsedovia, to nebýva taká príležitosť ich tu vítať, lebo som s nimi bojoval na jednom fronte dlhé roky. Vážené poslankyne, vážení poslanci, najprv chcem poďakovať, že vy sa venujete takej osobnosti, ako je profesor Ján Kňazovický. To je dôkaz, že fakt venujete sa takejto osobe, ktorá si to naozaj zaslúži. Ja by som to skôr čakal z mesta Košice. Pán primátor tu není, dúfam, že to zle nepochopí, ale je to osoba nielen krajská, Košického samosprávneho kraja, celoslovenská, celočeskoslovenská, ale aj svetová. Pretože v tom čase, kedy on pôsobil, tak takýchto profesorov bolo na Slovensku málo, keď vôbec. A keď sa spomínal profesor Kostlivý, ktorý bol jeho učiteľ z Moravy, ktorý vlastne zakladateľ modernej chirurgie na Slovensku, tak mal som tu čest sa s ním zoznámiť za takých zvláštnych okolností ako podpredseda Mestského národného výboru, keď ma navštívil a chcel vytvoriť novú ulicu bez ideologickej komisii v starom režime. A my sme to riskli a urobili. To by som nikdy neurobil, keby to nebol profesor Kňazovický. Ale zblížili sme sa potom a chodil som k nemu viac ako rok, každý druhý večer a nahrával som si jeho spomienky na profesionálny magnetofón z rozhlasu, lebo som bol poverený, že môžem pripraviť do Zlatého fondu 40-minútovú reláciu o tomto slávnom profesorovi. A to je relácia, ktorá sa nesmie mazať. A je dodnes tam. A ja by som doporučil, keď ste dávali takú úctu profesorovi, že by ste si to k tomu priložili, lebo je to veľmi zaujímavé. Nie moje otázky, ale jeho odpovede. Je vzácny. A potom sme pokračovali, že z toho bude kniha. Tá kniha bola pripravená, ale povedal mi: Rudko, ty nemôžeš byť sám autor. Vieš, ja som taký profesor, ktorý má také široké zábery, takže musíš si nájsť ešte nejakého spoluautora. Tak som našiel Jana Šťavnického, známy spisovateľ už v tom čase. No a nakoniec vznikla z toho kniha so skalpelom a bez neho. Samozrejme, na rozdiel odo mňa, ktorý sa drží literatúry faktu, tak Janko Šťavnický išiel do široka, tak tá kniha sa veľmi rozšírila aj o to, čo sa nestalo, ale vznikla. A mne to nedalo, pretože som mal jeho nahrávku a mám ju dodnes. Je to veľmi vzácne, ja verím, že samosprávnemu kraju do archívu by som to venoval, ale samozrejme aj Košiciam, pretože stojí to za to, autentické jeho nahrávky bez strihu, lebo stala sa taká vec, že pán profesor, keď som ho nahrával a keď sa už išlo na schvaľovanie, tak on si to vypočul a troška sa tam zajakával. Hovorí: Rudko, toto tam nemôže byť ako profesor, veď sa budú moji žiaci, profesori, sa budú tomu smiať. Hovorím: pán profesor, to je krásne, to je bezprostredne. Nie, to musíš zmeniť. Tak som prišiel druhýkrát a na pergamenový papier si napísal, pergamenový papier a rozhlas, si viete predstaviť, začal mi čítať toto, čo už predtým tak krásne nahovoril, a vzniklo z toho niečo takého, čo sa v rozhlase nedalo použiť. Tak musel som ho oklamať a som povedal aj v rozhlase, že sa dohodneme,
že keď bude zle a pán profesor bude protestovať, že sme dali tú starú nahrávku, kde sa trošku aj zajakáva, ale bolo to prirodzené, že oni urobili chybu, že vymenili pás. Rok som za ním nechodil, lebo s Milanom, s otcom doktora, spoluautora tej publikácie, hovorí, starý volal, ťa už hľadá, musíš tam ísť, ale ja som sa bál, lebo som ho oklamal svojím spôsobom, ale nakoniec som išiel a on ma privítal bez toho, že by niečo o tom, akože o tej relácii povedal. Takže ideme nahrávať na knižku ďalej a už keď sme to pekne nahrali, ja som sa už obliekal, odkázal a pred dverami sa postavil predo mnou, Rudko, ty si ma oklamal. Hovorím, pán profesor, ale to viete, nie je to v rozhlase, vymenili pás. Ten, čo mali dať tú novú nahrávku, vymenili za tú starú. Hej, no dobre. Takže vedel, koľko bije, ale bral to tak. Takže chcem len pripomenúť, taká osobnosť, vyše 100 vedeckých prác, publikované, uznávané v Amerike. Prvá transfúzia, ako už sám spomínal, z ruky do ruky na Slovensku, zakladateľ transfúznych staníc a autor prvej stredné zdravotníckej kádre publikácia. To boli priekopnické činy v tom čase. Mal smolu, že patril do východného bloku, takže tú Nobelovú cenu asi len preto nedostal. Ale dôležité je, že je to naša osobnosť, že sme na ňu hrdí a ja chcem vám osobne, vážené poslankyne, vážení poslanci, poďakovať. Fakt, je to osobnosť, ktorá si tú vašu pozornosť zasluhuje. Chcem poďakovať pánu predsedovi. A nie za to, že som ja sa tomu venoval a že som si ho ja vybral, ale myslím si, že jeho zhodnotenie ešte príde, lebo teraz ako keby sme nemali čas na osobnosti. Možno ste jediný kraj, ktorý sa týmto veciam venuje. Nesledujem ostatné kraje, patrím sem, takže chcem vám poďakovať a blahoželať. Ďakujem. Ďakujem veľmi pekne. Nože autorom historickej publikácie Historická osobnosť regiónu je aj pán Miloš Kňazovický, vnuk pána doktora Kňazovického, ktorého poprosím tiež o niekoľko, verím, že bezprostredných pocitov. Tak ďakujem vám všetkým vám pekne, ale nepovedal by som, že som autorom, ale som spoluautorom, lebo aj vlastne svojho starého otca si pamätám z väčšej časti, hlavne aj z toho, čo napísal do kníh pán prezident, totiž keď zomrel, bol som 7-ročný, čiže pamätám si ho dobre, z veľa príležitostí, ale bohužiaľ o jeho odborných veciach a pohľade na svet som sa dozvedieť z toho nemohol, preto som vďačný pánovi prezidentovi, že to zachytil. A k tomu spoluautorstvu, tak poviem, keď ste sa mi ozvali z KSK pred Vianocami, či by som bol schopný a ochotný nejakou formou prispieť a napísať niečo aj ja o starom otcovi, poviem pravdu, keď mi váš kolega povedal, že tak 20-30 strán. No, tak my chirurgovia nie sme zrovna spisovatelia, ale poviem pravdu, bol som milo prekvapený, ale bol som už trošku pripravený. Totiž minulý rok boli také dve okolnosti, ako už bolo spomínané, bolo z té výročie prvej transfúzie, to sa oslavovalo na jar a Národná banka Slovenska vydala pamätnú 2-eurovú mincu a tam som si musel tiež pripraviť k tomu nejakú publikáciu. A na jeseň ďalšie výročie, bolo 75. výročie lekárskej fakulty a tam ma pán dekán, pán profesor Jarčuška tiež poprosil, že kto iný, keď nie ty, by mohol napísať publikáciu o okolnostiach založenia lekárskej fakulty. No a keď som sa potom vlastne vydal po stopách starého otca a som sa ponoril do jeho archívu
A pribudli ďalšie publikácie. Zistil som, že Košická nemocnica bude čoskoro oslavovať z té výročie a blíži sa nám v auguste aj 80. výročie SNP. Tak pribudli ďalšie texty, ktoré potom, keď ma oslovili vaši, už dávali dokopy nejaký základ, ale musím povedať, že bola by to len polovica toho textu, ktorý teraz máte pred sebou. A tá druhá polovica je vlastne z pera pána prezidenta, za čo som mu vďačný. A vďaka tej symbióze a vznikol taký ucelený text, ktorý vlastne mapuje život môjho starého otca od detstva až do smrti. No a samozrejme pre tých čitateľov, ktorých ten text zaujme, táto publikácia, verím, že je v atraktívnej forme aj v primeranom rozsahu. Tí, ktorí by chceli sa dozvedieť o živote profesora Kňazovického viac, samozrejme tých odkazujem na knihy, ktoré napísal pán prezident. A ešte keby som mohol povedať také niečo bezprostredné, vy, niektorí, čo si ho pamätáte, bo vidím takí sú, tak viete, ako spomínal pán Šuster, mal síce prirodzenú autoritu, ale musím spomenúť, že mal aj veľký zmysel pre humor. Mám na ňu takú spomienku, keď sme boli na jednej z jeho posledných lyžovačiek, on už mal po 90-ke, ja som vtedy, tuším, bol druhák na základnej, bolo to na Chopku a on vďaka tomu, aký bol a koľko mal aj pacientov, mal protekciu u lekárov. A nebudem klamať, na vleku sa predbiehal. No, my sme tam s otcom stáli, vo fronte poctivo sme čakali a keď sa už opakovane predbehol na Lukovej, tak jeden z lyžiarov si odpustil takú poznámku, že pozrite sa na tohto opovážlivého starého detka, ako sa predbieha, však ten musí mať aspoň 60 rokov. No, mal pravdu, že bol opovážlivý, mal pravdu, že bol detko, ale nemal pravdu, že mal 60, mal 93. No a vtedy sa starý otec pri ňom pristavil a povedal mu, mladý pán, vy ešte máte čas stať vo fronte na vlek, ale ja už ten čas nemám. Ďakujem. Ďakujem veľmi pekne. V tejto chvíli poprosím pána predsedu, pána Šustera aj pána Kňazovického, aby postupne podpísali a tým verifikovali jeden originál výtlačku publikácie. Nech sa páči, postupne začneme pánom predsedom. Pán Šuster, nech sa páči, poprosíme aj vás o podpis. Ďakujem pekne a o pamätný podpis poprosím aj pána Miloša Kňazovického. Pán Kňazovický, nemusíte si sadať. Pán predseda, pán Šuster, poprosím vás tu dopredu, pretože pristúpime už k samotnému krstu publikácie. A krstiť budete červeným práškom, ktorý symbolicky znázorňuje tú najvzácnejšiu tekutinu ľudského života. Poprosím potlesk.
Ďakujem veľmi pekne za slávnostný akt krstu našej historickej publikácie. Dámy a páni, teraz už s myšlienkami na fenomenálnu osobnosť doktora Kňazovického si spoločne vychutnajme dielo Franka Angelisa Záblesky Ázie v podaní študenta konzervatória Jozefa Adamoviča v Košiciach Dominika Neupauera. Dámy a páni, myslím, že v mene všetkých tu prítomných môžem poďakovať študentom konzervatória Jozefa Adamoviča v Košiciach za dnešný kultúrny program. V tom duchu kultúry a histórie budeme o malú chvíľu pokračovať, ale v tejto chvíli poprosím pána predsedu, pánov podpredsedovi, pána kontrolóra, aby opäť zaujali miesto za predsedníckym stolom a pána predsedu zároveň poprosím o ukončenie dnešného slávnostného zasadnutia Zastupiteľstva Košického samosprávneho kraja.
Vážené dámy, vážené páni, týmto aktom sa slávnostné zasadnutie zastupiteľstva Košického samosprávneho kraja končí. Pracovné rokovanie zastupiteľstva sa uskutoční 29. apríla 2024, teda pondelok o 9:00 na magistráte mesta Košice. Teraz vás pozývam do pasáže Východoslovenskej galérie v Košiciach, kde slávnostne otvoríme exteriérovú putovnú výstavu pri príležitosti z tého výročia prvého zasadnutia zastupiteľstva Veľžupy Košickej. Ďakujem pekne.